Zdravíčko dámy a páni, moje meno je Selassie a dneska vás tu vítam pri novom videjku. Dneska tu nebudem sám, ale bude tu so mnou princezna Arabella. Arabella, čo, ako sa dnes máš? Kde bolo, tam bolo, sme s mojím postihnutým bratčekom natáčali, ako sme kreslili Pokémonov. Toto video malo veľmi veľký úspech, tak sme sa rozhodli, že dneska si nakreslíme princezné. V tomto čarovnom hrnčeku máme napísaných 6 princezien a ideme si vybrať a ideme ich kresliť. Evžen, si pripravený? Ideme 1, 2, 3 a ten, kto vyhrá, tak ten si ale ťaha, ideme, dobre? 1, 2, 3, hovam, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Raz, dva, tri, štyri, päť. No, môžeme už normálne, prosím ťa, Evžen. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Ó, ideš prvý. No nie, ty ideš prvý, lebo si prehral. No som zvedavý, koho si Evžen vytiahne ako prvú postavičku. Fiona! Takže Evžen ide kresliť Fionu, ale počkaj. V šrekovskej. V šrekovskej podobe? Dobre, tak poď Evžen, poď načmárať. No ale ja som povedal, ak si to ovláda. Tak poď, začni pekne. Ona má takú hlavu. Ty máš kresliť ale Fionu, nie koleso. Potom ona má taký veľký nos ako ten obor. Nakresli Šreka iba s ceckami. Ja neviem kam sa mám postaviť, že mňa nikdy není vidieť. Počúvaj, to čo je za korbáč, to má byť sova, nie ale ona je reťaz. Taký malá. Taký malá. Takýto cob mala Fiona? Áno. A však to je škorpión. Ale tým, že bola obor, tak mala taký hrubý krčisko. Nie, nemala... Čo má za Lego ucho plné z Lega, alebo čo je v žen? Také ruky majú Lego paláci. To čo je za pahýl? Jaká panva? Čo má... Čak máš trimple. To čo má za nohavice, to čo si vidím? Ale má také tie len lodičky, nie? To čo sú za autička, ty koko? To tak. Sú Hot Wheels. To už len kulisa chýbajú, to sú nové Hot Wheels. Počkaj, Alt Z, abort. Dobre, jaká Fiona. A oblečenie ale má také tmavozelené. Počkaj, nie, ona bola bledšio zelená. To inak fakt vyzerá jak Alzák, ja že koho mi to pri... Tak si to mal dokončiť, tie linky si mal pekne urobiť. Nehen tak to došmatlať. No, ja som stačil povedať, že to stačí. No to stačí, by som povedal. No, keby ste chceli vidieť, tak takto vyzerala Fiona. Hej? Dosť podobné. Takže... Dosť sa to podobalo. Pekne, že? Dobre, daj, vyberiem si niečo. Čo tu máme, dámy a páni, dneska pre vás? Elsa. Dobre, no. Takže Elsa. Ideme na to, idem kresliť Elsu. To čo je 10 anime fights? Elsa Evžen. Počkaj, ona mala jaký účes? Prečo má také licné kosti? Lebo ona je vyšportovaná. Počkaj, ona mala taký... Čo je, babina ona, Marika? Ona to je babka Marika. Ona mala taký cobaj, ne? A to čo má ty? Čo má hrubé črevo? Čo má hrubé črevo na hlave? Prestaň. Proste ona mala také korbáče. Ja tam dosť rovnako. Ona mala taký zateplený, zapletený čo? Zateplený? Zapletený cobaj. Čo je tam, ale sklenú vatu dali na vlasy? Evžen, prosím ťa. Fraktúru druhého stupňa, alebo čo? Ona mala rukavice, Evžen, ticho. No, kus, ale aké som jej dal voľné bicepsy, že? A rablu má ako... Jaj, to jedno má akože lyžicu na sneh, aby si mohla odhrávať kráľovstvo a druhú máš krabku, alebo jak to je? Druhú máš krabku na koč. Ideme na fázu vyfarbovania. Evžen, čo hovoríš na môj Elzu? Tak! Počúvaj, ja toto plesiem doma na DeviantArt a hovorím ti, že do 2 minút to bude vhod. To má pazuchy mokré, či čo? To sú len, to je tam také, to je taká hra s tieňmi, ľudia, hej? A hra s tieňmi sa tomu hovorí. Ja som úplne trafil Elzinu farbu. Krémovú na hlave? Však to má oné smotanu. Dobre, a počkať, ešte dokončím. Nauč sa to, pozri! OK, ďalšia kresba, Evžen ide kresliť čo? Mulan. Dobre, Mulan, Evžen, peknú Mulan nakresliť, áno, chcem vidieť najkrajšiu, čo zvládneš. To čo má za hlavu? Čo dostala oné kladivom po zuboch? Ty mi tu proste oné ma rozosmievaš. Ale však normálne kreslí Evžen, však čo? Jak sa ti podarí spraviť takisto zlú linku dvakrát po sebe, to mi vysvetlí. Evžen, ty máš kresliť Mulan, nie jahodu. Ona mala kimono, urobí jej kimono.
Akože dúfam, že si vyťahnem ďalšiu Ariel, to by bola jaká sranda. A ona mala takého malého dráčika, takého kamoša. Ale toho tiež musíš nakresliť. Čo za papučky? Ja, no, oni tam nosia, samuraji nosia také papuče. Dobré, ako v pohode, lepšie ako tá Fiona. A opasok je dokončí, také tie vysiace, ona je tam musíš dať. To je ona, listová oceľ. To je najtenšia oceľ na svete, dámy a páni. Takzvaná listová oceľ. A on mal, on chodil, on nelietal. Prečo ju zas dávaš zelenú, to už není Šrek. Mala zelený oblečok a dá tam červenú. Ona je odumrela, tá pravá noha, keď tam nemá farbu. Mulan, jak sa patrí. Pekne. Evženova Mulan, reálna Mulan. Pekne, Evžen, podobá tam je určite. Za toto ti dávam 7 bodov. Podrž mi pohárčok. Akú kresbu bude mať Slansy? Jasmína. Kto by nevedel, Jasmína je tá krásavica z Aladina. Absolútne neviem, jak vyzerá, takže budem veľce typovať. Ono, a nemala ona aj taký turban veľký? Mala, že? Perry mala určite veľké. Latino, big bl... Tak, a počkaj, vlasy ona má také veľké, že? Ona mala takéto obrovské vlasy. Počúvaj ma, Evžen, to zase vyzerá. A jaké mala oblečenie? Korunu? Čakaj, korunu. Určite nejaký veľký drahokam tam mala. To vyzerá jak Wonder Woman toto jak trošku. Jak sa volá ten skop, čo má lekári? Však mikroskop. A nakreslíme aj Gina. Mala také tie šušťáky, vieš? Také tie áno, také tie baloňáky. Mala je holé brucho? A čo, ona sa takto obnažovala? Jak santové sánky? Počkaj, trošku som netrafil proporcie. Ja toto vyzerá jak ruka, že? Však druhú idú kresliť. Druhú ruku. Počkaj. Čo furt chodíš hore, do hore, dole? Kam? Hore, dole, po ostrove? Ha? Počkaj, bude ukazovať palček. Bude ukazovať sranč, sra, sra. Jasmína a Jin, dámy a páni. On má syntol v ruke? Ne, však on je taký svalnatý. Nezabudnite napísať potom do komentu, že koho kresba sa vám najviac páčila. Ako myslím si, že som celkom tráfil Jasminu, Evžen. Prečo vyzerá jak ono? Jak čo za... Jak Rihanna. Počúvaj, tebe sa furt niečo nepáči. Ty furt Rihanna. Tvoj Šrek vyzeral jak Alzáčik, dobre? Tak ticho. Nebol Šrek, to je no tak tá ona. Ringla Šreková. No tak ako sorry, Evžen, ale toto, keď nevyhrá najkrajšiu kresbu, pozri sa. Pozri sa na tie farebné kombinácie, ešte tohto one. Kaspera do farby, aké farby on bol? On bol takýto bielý, že? Sorry, Evžen, ale musíš povedať, že toto je zatiaľ najkrajšia kresba. Musíš to priznať. Úplná Jasmína. Ariel. Tu som chcel ja kresliť. Ona nemala nič, že? Len tú podprsenku. No. Čo má za anorektické pliecko, prosím ťa? Čo, ale tak však je ryba, tak... Evžen, čo je taká suchá? A takú rybičku je musíš nakresliť, tú peknú, takú žltú, vieš, ona má takého kamoša. Ja všetko poznám ľudia, ja to kukávam, teda kukával som to. A ešte tu mala toho, oného, toho jedného taký kamera. Krab, kraba mala ona. Ak nemá tvár, prečo je nejaký ešte oči? Dokreslím, počkaj. Čo je jaká bledá? Čo má nejakú chorobu? Kokos, ale aké má oné pleca, že? Veľké. Toto vyhralo, toto musíte uznať ľudia, že to nič není lepšie ako toto. Dobre, mám tu poslednú princezničku na dnešné video. Rapunzel. Má také dlhé vlasiska. Zlatovláska to je? Ježiš, na zdravie. Zapájam svoju kreativitu, vieš. Čo máš, shouldery level 110? Však to je priest level 110. Aha. Koľko si akú labu som jej dal? To čo je, to je Vincová noha? Normálne to je stojan, lebo jednu nohu nemala. Je pri pôrode odtrhlo, tak má stojan, aby stála rovno. To sú tie povzbudzovacie týče nafukovacie, s čím búchaš na zápasoch? To u nás sprchuje. A počkaj, chameleónka ešte musím nakresliť. Čo, lebo... toho není vidno, on splinul. Prestane, že ty si nakreslil anorektickú Ariel. Ale vyzerala aspoň podľa pravdy. Aha, a toto. Dámy a páni, som veľmi rád, že ste sledovali toto video. Napíšte do komentáru, ktorá kresba sa vám najviac páčila. Podľa mňa to stále vyhráva moja Jasmína, moja Jasmínečka. Rihanna, hej. Inak vlastne takto vyzerá Rapunzel normálne a takto vyzerá moja Rapunzel, čiže myslím si, že je oveľa lepšie ako originál. OK, to je všetko k tomuto videu. Ak ste tu noví, prihláste sa na odber pre viac videí. Nezabudnite dať like, ak chcete viac. Pozrite si Evženov channel dole v popisku videa a aj Instagram, choďte mu dať follow. Na Twitch dojdite na môj stream. Choďte mu dať follow. Dajte mu follow na Instagrame. A vidíme sa pri ďalšom videu. Lajkujte, komentujte, odoberajte a... kreslíte veľa princezien. Big up! Pú!